Toto je nové zariadenie, ktoré sa označuje HP Touch Smart a ten touch súvisí s tým, že dotyková obrazovka v tomto prípade je integrovaná. Používateľ teda môže používať bezdrôtovú klávesnicu, myš, ale takisto môže ovládať tento systém aj pomocou svojej ruky. Je to pre všetky multimediálny nástroj, to znamená má zabudované reproduktory, je tam DVD mechanika, ktorá umožňuje prehrávať filmy, je tam zvuková karta a všetko, čo k tomu treba. Základný program, ktorý je určený na multimediálne prehrávanie, sa nazýva HP Touch Smart. Je ho možné vyvolať buď pomocou myši, alebo pomocou tlačidla, ktoré je na to vyhradené. Tento program potom zabezpečuje multimediálnu činnosť celého počítača a umožňuje prehliadať obrazovky, umožňuje prehliadať fotografie, písať poznámky, videá a podobne. Práve tu sa potom prejavuje tá multimediálna vlastnosť, že jednotlivé ponuky môže používateľ pomocou svojho prsta pohodlne voliť. Môžeme vybrať napríklad fotografie. Načítajú sa všetky fotografie, ktoré sú v dispozícii z pevného disku alebo z internetu. Pripojenie samozrejme je bezdrôtové na internet, ale môže byť aj pomocou kábla. A fotografie sú potom určené alebo zoradené podľa dátumu. Takto si môžem pozrieť nejakú fotografiu a môžem s ním robiť nejaké doplnkové údaje. Napríklad chcem vybrať len časť z tej fotografie. Tak si určím, ktorá časť to má byť. Dám vystrihnúť a už je to vystrihnuté tak, ako sme si prijali. Mám zoradené podľa dátumov, môžem sa pohybovať napríklad pomocou roku. A tu už vidím fotografiu, ktorá bola realizovaná práve v roku 2004. Môžem sa vrátiť do pôvodnej ponuky a vyberiem napríklad písanie poznámok. Tu už sú poznámky, ktoré boli vytvorené, sú to také poznámky väčšinou detské. Skúsime aj my vytvoriť novú ponuku. Novú poznámku, vyberieme napríklad červenú fixku a napíšeme jednoduchý text. Takto vznikla poznámka, tie môžem samozrejme potom posúvať ako na nástenke, môžem s nimi robiť. Takisto je možné nahrať zvukovú poznámku. Mikrofóny sú integrované v hornej časti, rovnako tak je tu aj webová kamera, ktoré tu má, potom môžeme ešte zapísať aj kódy. Alebo teda textové vlastne jednotlivé zápisy môžem použiť buď klávesnicu, ale môžem to robiť aj napríklad pomocou prsta s využitím dotykovej vlastnosti tej obrazovky. Takže vyberiem si. Takisto sú tu v dispozícii aj znaky z našej abecedy. Kalendár, to je zobrazenie kalendára. Vidím tam aktuálny dátum, môžem si zapísať niektoré poznámky a podobne. Hudba. Znova prehľadá sa celý disk a nájde sa nejaká hudba. Skúsime napríklad túto. Môžem pridať hlasitosť. Alebo zmenšiť, práve zastaviť hudbu. A ostala nám tam, myslím, že video. Fotografie. Video. Tak pozrieme, aké sú videá. Apollo 13. Je to v plnej obrazovke, môžem sledovať podobne ako na televízore.
demonstrovať aj trocha vlastnosti webkamery, takže priznáme, ako vlastne natáčame toto video. Takto nejak to vyzerá. A ostali nám tu ešte nejaké možnosti. To bola hudba, fotografie, poznámky, video. Celkom dole je potom ďalší panel nástrojov, tu vidím hodiny. Pomocné nástroje, prehliadanie, taká ukážka vlastne možností zo pár hier. Takže skúsim ťah pešiakom. Najskôr na ňoho. Teraz. Ešte môžem pozrieť ten spodný panel nástrojov. Ďalšie hry sú tu, ale aj prístup napríklad na internet v konkrétnej oblasti. Môžeme vybrať potom aj napríklad Bratislavu. No, takže dneska je 12 stupňov, rýchlosť vetra 9 km/h. Zdá sa, ako keby bolo 12 stupňov.